Zdravím vás, milé ženy, milí muži. Volám sa Martina a ak máš záujem o viacej tipov pre rozvoj osobnosti, pre nárast osobnosti, zmenu v živote, pre život naplnený, plný šťastia, lásky, hojnosti, tak si klikni na odber a môžeš pravidelne dostávať upozornenia na tieto videjka. Dneska ti chcem vyrozprávať príbeh jednej mladej ženy, ktorá si nevedomky, podvedomky sama sebe zakázala byť šťastnou a robiť to, po čom túži, žiť to, čo si vždy prijala. Prečo sa to tak stalo? Vrátime sa trošku do jej detstva. Tento príbeh je pravdivý, mena nemusíme hovoriť, ostane to anonymné, ale tento príbeh je naozaj pravdivý. Bolo raz jedno malé dievčatko, ako tretie z detí v rodine, ako posledné. A toto malé dievčatko bolo veľmi živé. Toto malé dievčatko túžilo sa prejavovať, byť živé, byť stredobodom pozornosti, ale v dobrom zmysle, nie v nejakom, aby to niekomu inému uškodilo. Jednoducho tešiť sa zo života, tancovať, spievať, tvoriť, naháňať sa, rozprávať s druhými ľuďmi. To bola povaha rodená, možno, že je to ovplyvnené, ja tomu verím, možno pre teba je to len možno, alebo aj nie, ale toto bolo ovplyvnené jej znamením a celkovo tým súladom aj nesúladom pri jej narodení. Čiže každý máme tu, podľa mňa, toto je moja pravda, každý máme našu povahu vrodenú, temperament, danosti a všetko vieme aj ďalej rozvíjať. A takisto sa túžilo toto dievčatko rozvíjať. Lebo to je našou prirodzenou danosťou sa rozvíjať, aj máme na to právo. No, záleží potom podľa okolností, ako sa toto ďalej rozvíja. Či je to podnecované, podporované, alebo nie. Toto malé dievčatko, keď malo asi 3 ročky, možno 4, sa zúčastnilo, samozrejme s rodinou, s rodičmi, so súrodencami, možno so starými rodičmi, jednej dedinskej oslavy, ktorá sa konala v kultúrnom dome za nejakej príležitosti, neviem akej. Toto som sa nedopatrala. Jednoducho bola nejaká dedinská oslava v kultúrnom dome, kde samozrejme boli viacerí zúčastnení, celá dedina, okolie, príbuzní, tých, ktorí tam boli. Jednoducho tento sál bol plný ľudí. A ako to tak býva na dedinách a v týchto kultúrnych domoch celkovo, sú stoly po stranách, aby v strede zostalo miesto na vystúpenia, na tancovačku a tak ďalej. Toto malé dievčatko, nakoľko bolo veľmi živé, nakoľko sa rado bavilo, nakoľko malo rado muziku, tancovalo, spievalo, predvádzalo sa, jednoducho, neviem z akého dôvodu, či ju niekto v tom momente nechal bez dohľadu, stála v strede tohoto parketu, tohoto priestoru tam v strede a chcela tancovať, chcela sa trošku predvádzať, chcela zaspievať tým zúčastneným, chcela sa tam predviesť, chcela niečo porozprávať. Jednoducho toto malé dievčatko chcelo tam v strede byť stredobodom pozornosti. Pravdepodobne toto dievčatko malo v tom období, alebo má to vrodené, ako to nazvať? Jednoducho, že ako keby taký talent a chuť
byť niečím ako hercom alebo moderátorom, alebo. V tom období samozrejme určite nad tým ako 3-4-ročná nepremýšľala ako malé dievčatko, ale jednoducho to bolo v nej, bolo to jej vrodené. Sú typy ľudí, ktorí sú introvertní, to sú tie správne slova, ktorí jednoducho sú radšej v úzadí a niečo riešia tak a tvoria. A sú ľudia, ktorí jednoducho sú extrovertní a toto máme od podľa mňa narodenia, tam sa to možno ešte až tak neprejavuje, ale jednoducho od detstva máme určitý typ povahy. Introvert, extrovert a samozrejme ešte aj rôzne iné, čo tam zaraďujeme: cholerik, melancholik, sangvinik a ten štvrtý si teraz nespomeniem, určite to poznáš. Jednoducho toto dievčatko bolo extrovertné, nemalo problém s tým sa ukázať, byť viditeľné, nemalo problém s tým, že ju niekto počúva, pozoruje. Bolo jednoducho čistá dušička a túžila sa tak aj ukázať. Jednoducho byť sama sebou. Odchytím si opäť môjho psíka, ako vždy, sme pri venčení, alebo takmer vždy. No, čo sa stalo potom? Toto dievčatko, nazveme ju Anička, stálo v strede tohoto priestoru. Nebolo to pódium, pódium je pre mňa vždy niekde vyššie, keď aj o jeden stupienok len, ale jednoducho v tomto priestore, kde si v strede stála a cítila sa ako taká malá hviezda. Podľa popisu Aničky, už ako dospelej ženy, sa jednoducho cítila skvele, cítila sa božsky, tak toto nazveme. Bez posudzovania, bez hanby, bez seba kritiky. Jednoducho malinké deti ešte nemajú kritiku, seba kritiku. Vidia sa ako, v podstate sa ani nevnímajú takto, že kto sú. Jednoducho malinké deti sú Božie tvorčeky, oni sa vnímajú len, môj názor na to, ako nejaká dušička, ako energia, ako súčasť všetkého. Súčasť všetkého. Je to správne slovo. Takže stojí tam táto malá Anička, cíti sa božsky, začne sa vrtieť, začne sa krútiť, začne tancovať. Vidí tie pohľady druhých ľudí, ktorí sa tešia, ktorí jej tlieskajú. A táto malá Anička jednoducho si to užíva, nerieši to, neposudzuje to, nemyslí, nepremýšľa nad sebou, či to robí správne, či má zmeniť pohyb alebo niečo inak robiť. Toto malé deti v podstate nemajú same od seba a užíva si to jednoducho. Začne niečo rozprávať alebo spievať. Nedopatrali sme sa presne k tomu, čo to bolo, ale určite to bol aj ústny prejav. Čo sa stalo? Odrazu prišiel na scénu Aničkin otec. Aničkin otec behol do tohto priestoru, do tohto jej priestoru, kde sa ona cítila úžasne, skvelo, božsky, bez premýšľania. Robila radosť sebe, robila radosť druhým a nič iné neriešila, pretože malé deti naozaj neriešia takéto veci same od seba. Vošiel tam jej otec. Vošla tam postava, ktorá bola pre ňu takisto Bohom, pretože pre malé deti, pre bábetka sú rodičia bohmi. Rodičia sú tie osoby, ktoré vedia všetko, majú všetko, dajú nám všetko ako detičkám. Jednoducho pre malé dieťa je táto osoba, či je to rodič, alebo adoptívny pestúnsky rodič, alebo kto vychováva jednoducho dieťatko, táto výchovná osoba, sú bohmi. Vošiel tam otec a ona sa ďalej tešila, pretože čakala možno, že ju ten otecko chytí a začne sa tancovať, ju povrčí, alebo jednoducho ju pochváli, začne jej tlieskať, aká je super, ako to krásne robí. No opak bol pravdou. Anička zažila to, čo nečakala. Anička zažila pocit, ktorý si ani v tej chvíli nevedela vysvetliť. Anička zažila niečo, čo nepoznala. Otecko prišiel a otecko ju z tohoto priestoru, z jej
priestoru, priestoru plného jej energie vytiahol. Tento otecko ju schmatol a zobral ju okamžite preč. A zároveň namiesto pochvaly, namiesto pochopenia, namiesto pohľadenia, zatlieskania, jednoducho táto Anička čakala možno od ocinka, že ju pochváli, že je úžasná. Namiesto toho zažila potupu, ktorú nikdy nepoznala predtým. Jednoducho zažila pocit, ktorý nepoznala a ktorý ju bolel. Otecko ju vyhrešil, otecko na ňu zvyšil hlas, otecko jej povedal, že robí hanbu. Tento otec nevedel inak, pravdepodobne bol tiež tak vychovávaný a on urobil v podstate najlepšie, ako vedel v tej chvíli, ale pre Aničku to bola strašná zrada. Anička sa cítila zranená, zradená, Anička sa cítila nepochopená, neľúbená a k tomu môžeme priradiť ešte niekoľko ďalších popisov jej pocitov a jednoducho bolo to pre ňu neskutočné. V tom momente v hlavičke, v srdiečku, vo všetkom, celom jej telesnom systéme tejto Aničky sa niečo zmenilo. Tam sa niečo zlomilo. Zlomila sa jej prirodzenosť, zlomila sa jej ako to nazvať? Prirodzenosť, to kto je. To jej bytie, to jej prirodzené bytie, kým je a ako sa vyjadruje, sa zlomilo. A v tej chvíli, nakoľko malé dieťa nevie spracovať pocity inak ako obranou, vytvorí si obranné mechanizmy, si Anička vytvorila svoj obranný mechanizmus. A nakoľko sa takéto situácie postupom času jej výchovou zo strany jej rodičov opakovali, respektíve otca, ale nazveme to rodičov, pretože vždy sú tam dvaja, väčšinou sú tam dvaja, v dnešnom čase už nie. Jednoducho nemala pochopenie a vytvorila si obranný mechanizmus voči tomuto. Tým, že sa to opakovalo, tým, že sa stávali častejšie také situácie, kde ona bola kritizovaná, vyhrešená. Tam táto žienka mi popísala ďalšie situácie, v ktorých sa niečo podobné prihodilo. Keď bola spontánna, keď bola prirodzená, keď jednoducho bola sama sebou. Opäť bola kritizovaná, opäť bola z toho vyvedená. Takže si postupne od toho maličkého veku formovala obranné mechanizmy. A čo sa stane, keď si my ako deti začneme takéto obranné mechanizmy, Lili stoj, mechanizmy budovať? Sa obrníme ako keby, stoje Lili, my sa obrníme, vytvoríme si ako keby múr alebo pancier ako obranu okolo svojho srdiečka. A hlavne si myslíme, to si vytvoríme, aby sme nezažívali takú strašnú bolesť, pretože keď si prirodzená, keď žiješ svoj potenciál, to, kto si, a niekto ťa za to kritizuje, hreší, možno aj bije, to takisto zažilo veľa detí, veľa z nás, tak chceš sa tejto bolesti vyhnúť. To je automatický mechanizmus, ako sa vyhnúť bolesti. Práve ma potiahol môj psík. Počkaj, Emiluška, pustím ťa hneď. Počkaj, zlatičko. Moment. Emilinka. No. Lili, hio. Takže aby sme sa trošku obrnili pre to bolesť, aby sme až takú silnú bolesť nezažívali, vytvoríme si obranné mechanizmy. A u každého je to niečo iné, ale ja to vždy popíšem, že je to ako keby taký múr, pancier, obrana okolo nášho srdiečka. No zároveň sa tej bolesti nevyhneme a zároveň to prežívame naďalej, pokiaľ sa to nezmení, ale to má aj iné následky. Táto bolesť, toto opakované ponižovanie, nazvem to tak, vytvorí
určité schémy, určité vzorce, určité limitované vzorce. Lili, Emi? Jo? Hej! Lili! Limitované vzorce, ktoré nám v budúcnosti nedovolia žiť náš potenciál, našu pravdu, nás. Lili! Lili, kom? A ty stojí, miluška. Jo, ty sa vynaháňajú. To som ja. A nebudem sa pred nikým pretvarovať. Ku mne patria moji psíkovia a to som ja. Takže vytvárame si okrem obranných mechanizmov, ktoré nás chránia pred ešte väčšou bolesťou, si vytvárame aj určité vzorce správania, premýšľania, zakoreňujeme si hlboko v nás tvrdenia, ktorým veríme a hlavne napríklad pri takomto prípade a mnohých podobných, odlišných trošku, ale v podstate s podobným základom si vytvoríme tvrdenie o sebe samom. A toto tvrdenie môže byť typu taký, aká som, nie som hodný, hodná, treba z lásky, zdravia a tak ďalej. Tvrdenie typu nezaslúžim si nič. To a to, nezaslúžim si, môžeš si tam doplniť niečo konkrétne. Možno to poznáš práve z tvojho života. Ďalej, napríklad, že čo sa týka o peniaze, si veľa detí už v mladistvom veku vytvorí tvrdenie alebo to, čo mu veria, taký vzorec, že keď rodičia nemali peniaze, že ani ja ich nebudem mať. Keď často počúvame od rodičov, peniaze smrdia, kazia charakter, tak si automaticky naše podvedomie vytvorí vzorec, že radšej nemať peniaze, ako si mám pokaziť charakter a tak ďalej. Jednoducho všetko to, čo ako deti, ako mladiství si odpozeráme, odpočúvame, odcítime od našich blízkych, od tých výchovných osôb, tomu veríme. Takisto toto dievčatko začalo veriť už v tomto maličkom, v tomto malom veku, v nízkom veku. V útlom detstve začalo veriť, že nie je dobré také, ako je. Že tak, ako sa prejavuje, to, čo je jej prirodzenosťou, nie je správne a tým ubližuje druhým. A preto to začalo toto dievčatko si samo sebe brániť, vykonávať. Aby si to pochopila, ide o to, že keď je táto Anička ako dieťa kritizovaná, možno bitá, vytvorí si svojej maličkej hlavičke tvrdenie, predstavu, že taká, aká je, nie je dobrá. Pretože keď sa na ňu jej otec, mama, blízky hnevajú, za jej prírodzené správanie nie je dobrá. A začne robiť, čo začne robiť toto dievčatko, tá Anička? Začne sa snažiť, učiť, správať tak, ako sa páči jej blízkym osobám. Že my všetci, pokiaľ sme nemali to šťastie mať rodičov, ktorí nás podporujú práve v tom, kto sme, ako sa vyvíjame, pár takých sa našlo už v minulosti aj rodín, kde jednoducho rodičia prijali dieťa s týmto boli tak vedomí, že nekritizovali, nepoučali, nesnažili sa si toto dieťa premeniť na seba samých možno, alebo na tie požiadavky, ktoré sami majú, a možno to ani neboli ich, ale si ich takisto len prevzali od svojich rodičov. Pravdepodobne si tí rodičia zažili to isté, tú kritiku, to nevedomé, nepekné správanie, limitované správanie svojich rodičov. Čiže začne sa toto dievčatko a každý jeden z nás, ktorý niečo podobné si zažil, sa začne snažiť ako dieťa, pretože my sa chceme páčiť svojim rodičom, my chceme byť ľúbení od svojich rodičov, živení od svojich rodičov. Preto sa snažíme a snažili sme sa urobiť všetko preto, aby naši rodičia boli šťastní, aby boli spokojní s tým obrazom nás. Ale to nie je sebaobraz. To je len určitá
určitý výtvor výchovy. A táto Anička si práve tým, že si zakázala, že nesmela byť šťastná, ona bola v tej chvíli šťastná, tam prišla tá osoba, ktorá ju z toho vytrhla. A opakovalo sa to v jej detstve častejšie, niekoľkokrát, až veľakrát by som povedala. Tak si jednoducho vytvorila, okrem tejto bariéry, pancieru, múru okolo svojho srdiečka si vytvorila aj určité vzorce správania, aby vyhovovala podmienkam svojich rodičov. Ďalej ideš do školy, musíš vyhovovať škôlky, musíš vyhovovať výchovnému systému. Si hodnotená, hodnotený, takisto ako ťa predtým rodičia hodnotili, si hodnotená, hodnotený ďalším systémom. A takto si ideš životom, detstvom, mladosťou, až nakoniec nevieš, kto vlastne si. A takto si prešla tá Anička do dospelosti, kde prišiel čas, kedy mohla byť šťastná, pretože už nemala vplyv svojich rodičov. Žiaľ, všetko je to zakorenené v nej. A práve s touto mladou ženou, dnes už takmer 40-ročnou, 40, smieme teraz práve tieto témy, tieto vzorce správania, tvrdenia, ja to nazvem odblokovávať a transformovať. Najskôr ich spoznať, Lili, najskôr ich spoznať, o čo vlastne ide, odkiaľ to máme a potom to jednoducho postupne premieňať. A to je práca osobnostného rozvoja, to je práca coachingu, že človek sa vracia v podstate naspäť sám ku sebe. Z toho výtvoru, ktorý sa vytvoril na žiadosť, prianie rodičov a systému, konečne naspäť k sebe, možno aj prvýkrát k sebe samému. Musíme vyslobodiť Lilušku. Lila, daj tam tú noženku. Prepačte. Ale môj zlatý, presne toto som ja a za to sa, síce som vám prepačte, ale za to sa nehanbím, je to moje, ja som so psíkmi spoločne doškrala si nožičku a to patrí ku mne. Komu sa nepáči, nech sa páči. Takže teraz pracujeme na tom, postupne odhaľovať tieto zakotvené, hlboko zakorenené emócie, tento múr okolo srdiečka, postupne ho rozpúšťať, vypúšťať a vytvárať novú realitu, vytvárať konečne tú Aničku, ktorou si zaslúži byť, ktorou vždy bola, len jej to bolo zakázané žiť. A to je práve tá práca. Nie je to terapeutická oficiálne, ale mentorská, trénerská, coaching jednoducho. Že človek príde konečne naspäť k sebe a začne sledovať a plniť si svoje sny a ciele a túžby a žiť konečne svoj život. Takže príbeh tejto Aničky sa ešte nekončí, pretože my pracujeme na tom naďalej. Nachádzame zakorenené emócie, hlboko zakorenené, ktoré brzdia vo vývoji. Rozpúšťame vzorce tvrdenia, vzorce správania, myslenia a začíname pomocou rôznych procesov, techník konečne na novo žiť a konečne byť sám sebou. Keď máš záujem aj ty spoznať konečne, kto si, keď máš záujem konečne začať žiť svoj život, keď máš už jednoducho dosť toho sa druhým prispôsobovať, druhých počúvať, čo si prajú a svoje vlastné priania a túžby neplniť, ak máš už toho dosť, ak chceš konečne tu a teraz začať tvoj život žiť podľa tvojich vlastných prianí, sám sebe určovať, čo bude a ako bude, ktorým smerom pôjdeš, tak sa kľudne prihlás, napíš mi osobne, napíš mi do správy, nájdeš ma na Facebooku, nájdeš ma na Instagrame, môžeš mi aj sem do komentára napísať a
ak máš záujem konečne byť sám sebou, sama sebou, spoznať, kto si, začať žiť nelimitovaný, naplnený život, plný radosti, šťastia, úsmevu, robiť to, čo ťa baví, nečakať, kto ťa kam pošle, kto ti čo povie, jednoducho sa podľa samej seba rozhodnúť. Tak neváhaj, každá jedna minúta, každá jedna sekunda, každý jeden deň sú príliš veľa. Urob to teraz, začni konať pre seba a žij svoj život. Začni tancovať so životom, práve ako táto Anička, čož je súčasťou jej terapie, že konečne tancuje, že konečne stojí na pódiu života, raduje sa, tancuje, smeje sa a stále to bude lepšie a lepšie, pretože to potrebuje prácu, to potrebuje tie určité kroky. Žiadny nemôžeme preskočiť, aby táto zmena bola trvalá. Ešte jedno ti chcem povedať. Nikdy nie je neskoro. Ale každá minútka, každá sekunda je zbytočne stratená. Je jedno, koľko máš rokov, jedno, či si muž a žena, čo všetko si zažila. Všetko vieme krok za krokom vyriešiť. Neváhaj a píš. Neboj sa zmeny. Jednoducho povstaň konečne za seba. Majte sa krásne a teším sa na budúce stretnutie.